Príhovory profesora Štefana Kaščaja. Dovolenka na ruby. Ak už som si vybral k dnešnému príhovoru takú háklivú tému, ako sú dovolenky, ich radosti i starosti, nemôžem na daný problém nazerať iba povrchnými konštatáciami. Stáva sa mi, že pri osobných stretnutiach namiesto úprimného pozdravu s istou dávkou nedočkavosti zaznie otázka: kam idete na dovolenku? Nikam sa nechystáme. To my sme pochodili celý svet, hrdia sa mnohí. A kde ste ešte neboli? Javí sa mi to ako nepísaná súťaživosť, preteky na nový spôsob. Nech to stojí, čo to stojí, hoci na to nemáme, zoberieme si pôžičku. Nech tí ostatní vidia, že na to máme, že sa vieme postarať o rodinu a že sme schopní vymaniť sa aj z každodenných starostí. Egypt, Grécko, Turecko. Alebo Španielsko či Amerika. Myslený dovetok užime si, kým sme ešte tu, kým nás nezmetie hektickosť udalostí, či každodenné pohromy okolo nás, hroziace nové prepuknutia nepokojov, vojen a neblahých dôsledkov dokonca aj v blízkosti okolitých hraníc. Darmo. Radosť z blížiacej sa už objednanej dovolenky zväčša prežívame v strachu a neistote, pretože istota neexistuje. Pochybnosti okolo nás ale zažívame takmer s istotou. Ani v podnikoch, kde sme zamestnaní, neexistuje istota. Dokonca v mnohých prípadoch nemožno ani povedať, že všetko je na mieste, pretože tržby už mierne rastú. Ani vo vlastnej firme človek nenachádza istoty, pretože počas dovolenky môže dôjsť k nezhodám, ktoré môžu viesť ku krachu firmy. Na druhej strane, život spríjemňujúcich radovánok podnikateľov býva trňom v očiach radových zamestnancov. Mnohí vidia podnikateľa ako zbohatlíka, ktorý si tie radovánky dopraje, ktorý sa správa tak, že môže všetko, že mu prináležia všetky rozkoše sveta, že svojich zamestnancov iba vykorisťuje a neoprávnene si privlastňuje zisky pochádzajúce z ich práce. Čo na to povedať? Áno, sú aj takí, avšak mnohí nemajú dňa ani noci, aby neriešili závažné otázky späté s podnikaním. Všetko by ale malo byť s mierou a vždy vo vzťahu k osvedčeným hodnotám vyplývajúcim z etiky a morálky podnikania či života vôbec. Predsa poznáme mnohých podnikateľov, ktorí do podnikania vkladajú svoj kus seba a kus svojho života. Nehľadia na odmenu, na osobný profit. Dokonca morálka a etika podnikania u mnohých nadobudla aj črty charitatívnosti a ochoty pomáhať slabším.